Rakonice a lyžiarske stredisko Pleše sa po dvojročnej prestávke stali v sobotu miestom finále slovenského pohára v zjazde na horských bicykloch. Divácky atraktívna disciplína si našla priaznivcov aj pod južným predhorím Nízkych Tatier a vďaka príjemnému počasiu stovky divákov mali možnosť obdivovať jazdecké majstrovstvo pretekárov z Česka, Poľska a Slovenska. Na 1920 metrov dlhej trati s prevýšením 336 metrov sa v 6 kategóriách predstavilo celkovo 104 súťažiacich a v hlavnej kategórii mužov podľa očakávania si víťazstvo, ako aj celkové prvenstvo v tomto ročníku slovenského pohára vybojoval favorizovaný Filip Polc z Pezinka. Pre slovenskú jednotku v zjazde na horských bicykloch to bola zároveň úspešná generálka pred blížiacimi sa majstrovstvami sveta vo Francúzsku. Spokojní boli aj domáci organizátori v čele s bývalým reprezentačným jazdcom Štefanom Čemanom, ktorí na rozdiel od minulých rokov celé podujatie zvládli bez vážnejšieho zásahu zdravotníkov.